Dobrý deň. Teraz si ukážeme, ako vlastne vytvoríme e-mailové konto v Setupe. Tak ako som v minulom videu ukazoval, ako sa inštaluje WordPress. Pri inštalácii WordPressu sme zadávali nejaký e-mail, ktorý vlastne budeme používať, tak si ho poďme vytvoriť. Ideme do Setupu. V Setupe vyberieme položku e-mail. Nájdeme si doménu, ku ktorej chceme priradiť e-mail. V mojom prípade je to predajný.net a potrebujem vytvoriť e-mail s názvom info@predajnynet.sk. Takže tu sú e-mailové schránky. Jednoducho nová schránka. Potrebujeme vytvoriť info, takže zapíšeme len info, lebo zavináč predajnynet je tuna. Dáme si heslo. Zopakujeme heslo, vytvoriť. Schránka bola vytvorená, tým pádom máme vytvorenú mailovú schránku. Ako sa do nej prihlásime? Jednoducho taktiež otvoríme si webmail.predajnynet.sk, stlačíme Enter, nedávame žiadne www ani nič pred to, rovno ako je tu napísané webmail.predajnynet.sk. Sem zadáme info@predajnynet.sk. V vašom prípade to bude samozrejme niečo iné. Aj za týmto tu bude názov vašej domény, nie mojej, a tu bude takisto info@názov vašej domény. Zadáme heslo, ktoré sme dali pri vytváraní, prihlásiť sa. A tu je naša mailová schránka, ktorá je doručená pošta, rozpísaná, vytvoriť novú správu, napríklad tu je pridať prílohu do tejto správy a tak ďalej a tak ďalej. Treba sa s tým pohrať, naozaj je to veľmi jednoduché, veľmi rýchle a bezproblémové. Teším sa v ďalších videách.